Prajem vám pekný večer. Dneska je štvrtok 20.00, už trošičku viac, čiže vítam vás všetkých na dnešnom takom technickom webinári spoločnosti SkyWord Community. Dneska trošku sa porozprávame o tom systéme Level Up, ja som vám to slúbil. No a práve mám v rukách také tézisy z videokonferencii pána Junického, neviem tedy, koľko z vás mali možnosť sledovať jeho videokonferencie v čase, keď bol uzavretý v karanténe v Ekotechnoparku. Tak niektoré som si vybral, porozprávame sa o aktuálnych veciach, nebudeme o všetkom samozrejme dnes hovoriť, lebo je toho dosť veľa, aspoň čas, potom v tej druhej časti a tretej časti sa vrátim niekedy v blízkej budúcnosti, možno budúci týždeň. Máme samozrejme veľa správ, čo sa týka aktivít, ktoré sa dejú, ktoré sa budú diať, aká je náhrada za expo a tak ďalej. Čiže budem o tom trošičku tak heslovite hovoriť. Teraz by som začal. No, predstavte si, vypadol mi počítač. U mne není nic. Je to už teraz v poriadku, vidíte ma, počujete ma. Vypol mi normálne počítač, z ničoho nič. Duchy. OK, už je to OK, áno, áno, čiže... Skončili sme u toho, že... Dnes som vám slúbil, že trošku sa porozprávame o tom systéme Level Up, lebo v júni bol dostatočný nárast. Počuť ma teraz, všetko je OK, naozaj? Vidieť ma, počuť ma. Dobre, čiže nebudem sa nejak špeciálne predstavovať, moje meno je František Solár. Som členom vedenia spoločnosti SkyWord Community a robím tieto webináre pre vás každý týždeň, utorok o 20. hodine a vo štvrtok o 20. hodine tiež. Dneska je na rade taký technický informačný webinár, nebude taký klasický webinár, kde budeme predstavovať spoločnosť, ale poďme na to, na ten systém Level Up. Jumbo rekordný. Z tohto môžete vyčítať, že nové rekordy vznikli. Ja som si robil print screeny posledný deň v júni, večer o 9, čiže po našom čase 2 hodiny pred ukončením mesiaca. Ja som si myslel, že som urobil print screeny z... už finálne, že sa nebude nič meniť, však sú len 2 hodiny, všetko sa zmenilo. Preto ani nejak som dnes nenahrával do PowerPointovej prezentácie tie print screeny, ktoré som si urobil, lebo
nakoniec za tie posledné dve hodiny sa toho celé menilo. Ale to, čo je dôležité, čo ste mohli napríklad prečítať aj v správach, že v júni boli najlepšie výsledky aj z hľadiska účasti ľudí, aj z hľadiska účasti krajín, nakoľko o tie ceny, ktoré sú v tomto motivačnom systéme Level Up, súťažilo 1716 ľudí z 51 krajín. Keď si predstavíme, že niekedy v apríli alebo v marci ešte, keď ten systém začal, že tam bolo 18 ľudí a aj ten jackpot, ten výherný fond, ktorý sa každým mesiacom obnovuje a práve vplyv na tento jackpot, na tento výherný fond Level Upu má množstvo ľudí, ktorí sa zúčastňujú a samozrejme výška investícií. V júni bol trojnásobný, ako bol mesiac predtým, ako maj. Súťažilo sa o 33 769 dolárov. Čiže sami vidíte, že nie je to nejaká zaokrúhlená suma, že 33 tisíc, ale naozaj ako naskakujú investície, ako sa predávajú ľudia, tak určitým kľúčom sa tento výherný fond Level Upu obíja. Čiže to bol najlepší. No, od celosvetového rebríčka, kde sa vlastne hrá o tento jackpot, ako vieme už zo stanovených kritérií, že každý mesiac ten jackpot sa obnovuje a celosvetového rebríčka hrá o tento jackpot 10 ľudí, 10 najlepších a práve aj v tomto rebríčku, keď som si fotil o 9. večer o 21. hodine, posledný deň v júni, celkom iný človek bol na prvom mieste, ako vo finále sa to skončilo celé. Čiže 7 krajín bolo spolu, už sa to rôzni. V tých prvých mesiacoch tam boli 3 krajiny, 2 krajiny a prvých 8 miest boli naši partneri z Vietnamu, potom jeden sa tam priblížil z Nigérie a potom ešte odniekadiaľ. Už teraz 7 krajín si delilo, lebo naši partneri zo 7 krajín delili sa o túto výhru 33 769 dolárov. Stále hovorím o svetovom rebríčku. Samozrejme, okrem toho celosvetov existuje aj národný rebríček. Množstvo ľudí, ktorí sú v národnom rebríčku, zase závisí od toho, že koľko je účastí v tej ktorej krajine, koľko je účastníkov. To sa potom rozratúváva a tak pribúde ľudia. Čiže tam nie je stanovené, že maximálne len 10 ľudia každý mesiac sa dostanú do toho rebríčka od ceny. To znamená, že v tomto prípade dostávate body a tie body potom môžete vymeniť za nejakú cenu, respektíve tie naakumulované body z viacerých mesiacov môžete dostať vo forme dolára, lebo jeden bod, jeden dolár na svoj bonusový účet a potom samozrejme môžete si tie peniaze vybrať a kúpiť si tento darček, ktorý sa vám ľúbi. Čiže vrátim sa k tomu svetovému rebríčku. V júni, ako som hovoril, boli tam naši partneri zo 7 krajín. Niektorí partneri tam boli samozrejme prvýkrát, napríklad účastníci z Austrálie. Ani by som nebol povedal, že v Austrálii tak narastú investícia Českej republiky, debutovali v tomto rebríčku najsilnejších na 4. respektíve na 7. mieste. Ako som už hovoril, najaktívnejšie sa bojovalo o tú prvú priečku v rebríčku a na konci júna bol na čele účastí z Nigérie. Práve ešte, keď som urobil printscreen, tak na prvom mieste bol človek z Nigérie, ale na poslednú prvú pozíciu obsadil opäť partner náš z Vietnamu. Viete, že za prvé miesto ide 30% z toho bonusu, z toho jackpotu. Za druhé ide
20%, potom 10%, 5 až po 1%, respektíve po 2%. 2% dostáva ten posledný človek, ktorý sa umiestní na 10. mieste. Čiže týchto 10 výhercov si rozdelilo ten výherný jackpot 33 769 dolárov na výherce na prvom mieste získal 10 130 dolárov. Ešte si overím, či to nebol ten istý ako... Čiže to, ja si myslím, že stojí za to pokúsiť sa zabojovať a dostať sa sem do tohto celosvetového rankingu, lebo čím ďalej ideme, každý jeden mesiac sa tento jackpot navyšuje. Lebo viacej ľudí sa zapája, viacej krajín sa zapája, väčšie sú investície. Aj teraz v tomto prázdninovom čase nás to samozrejme veľmi teší. No a rozdať 10 ľuďom 33 tisíc dolárov, to celkom slušné, druhé miesto 6 700, tretie 5 tisíc, štvrté 2 700, piaté miesto 2 300, šiesté miesto 2 tisíc. Až do 9. miesta ešte je to viac ako 1 000 dolárov. Čo je samozrejme viac ako priemerný plat na Slovensku. Do 10. miesto bolo 675 dolárov. Len tak do vrecka na prilepšenie. Čiže ešte raz vás vyzývam, zúčastnite sa toho, urobte teraz preto maximum, ešte kým máme, vieme spojiť práve tento level up systém so step up 2021, kde viete, že aby ste sa dostali do tohto systému, musíte mať mesiac zaregistrovaného jedno človek, ktorý investuje 200 dolárov. Takže nejaké, už to nehovorím, že musíte byť certifikovaní a sumáru vašich investícií musí byť 200 dolárov. Čiže ktoré krajiny boli najaktívnejšie? Pre nás krajín pribudlo. Že tu vidieť ten nárast, že v júni sa angažovali naozaj investori z viacerých krajín. Doslova to bolo 26 krajín, ktoré dokázalo splniť podmienky účasti v tom rebríčku. A to sú tie krajiny, kde traja účastníci. Čiže keď jeden účastník, jeden splní podmienku, alebo dvaja splnia podmienku, tak tá krajina nie je zaradená do súťaže, musia byť minimálne traja ľudia. A napriek rastúcej konkurencie mnohé krajiny dokázali zvýšiť svoju pozíciu v rebríčku, napríklad Kyrgyzstan. Kyrgyzstan sa vyšvihol z 9. na 6. miesto, Česká republika postúpila o jedno miesto, Maďarsko v 13. priečke na 10. Práve Česko nás vymenilo, koľko Slovensko ostalo v tom rebríčku 26 krajín na 5. mieste, čo si myslím, nie je zlé, ale mohlo by byť samozrejme lepšie, lebo prichádzajú krajiny ako napríklad Pobrežie Slonoviny, Uzbekistan, Surinam a neviem, kde ten štát je. Veľká Británia, Chorvátsko, Slovinsko. Čiže prvých 8 krajín môžete tu vidieť. Vietnam, klasika, Nigéria, Indonézia, Česká republika, Slovensko, Kyrgyzstan, Nemecko, Austrália. Potom tu sú tie ostatné. Rusko, Maďarsko, Belgicko, Španielsko, Macedónia, Chorvátsko, Rakúsko, Polsko, Uzbekistan, Lotyšsko, Surinam, Veľká Británia, Pobrežie Slonoviny, Mexiko, Holandsko, Brazília, Slovinsko, Thajsko. Samozrejme, že väčšina týchto krajín je rozlohou aj počtom obyvateľom väčšie ako Slovensko, ale
Napriek tomu hovorím, rezervy sú a je potrebné ich využiť. Ja som už hovoril o tom, o tej možnosti, ako zvýšiť hodnotenie krajiny. Musia byť aspoň traja súťažiaci. Čím viac súťažiacich, tým je v tej ktorej krajine, tým vyššia je pozícia krajiny v tom rebríčku. Preto je potrebné využiť, pozývať priateľov, aby ste sa posúvali, aby sme posúvali Slovensko vyššie a vyššie v zozname najsilnejších krajín. No samozrejme, ako som už hovoril, nie je potrebné zabúdať na to, že od počtu účastníkov tiež závisí objem mesačného výherného fondu. A podľa tých predbežných výsledkov, ktoré už máme k polovici mesiaca, je predpoklad, že ten jackpot bude vyšší, ako bol v júni, čiže bude sa hrať o vyššie peniaze a 10 ľudí sa bude deliť momentálne za mesiac júl o vyššie peniaze, ako sa delilo v mesiaci jún, aj keď proste ten júnový mesiac bol rekordný. Ako získať viac bodov? Obsadte jednu z bonusových miest v rebríčku vašej krajiny a získate bonusové body. Počet výherných miest v rebríčku závisí od počtu účastníkov z vašej krajiny. Preto pozývajte priateľov do bonusového programu Level Up, aby ste otvorili nové výherné miesta a dostávali viac bodov. Tých výherných miest môže byť 8, môže byť 10, môže byť 12, môže byť 15. Stále to závisí od počtu zainteresovaných ľudí. Ja som si tiež povedal, že nenechám si nejak urobiť hanbu. Dnes som registroval aj s investíciami 4 ľudí, toto máte napísané, zajtra registrujem ďalších 3, hneď aj s investíciami. Takže pevne dúfam, že svoje ID-čko uvidím, ak nie v tom svetovom rebríčku na poprednom mieste, ale určite v tom slovenskom rebríčku. Áno. A týmto samozrejme aj vás vyzývam, aby ste hovorili o tomto projekte. Zatiaľ sú dobré podmienky na vysvetľovanie na investíciu do 30. augusta platí diskont 1:50, 1:90. Nebudeme sa vrácať už nikdy o 2 roky späť. Tá možnosť je teraz. Teraz je potrebné s touto možnosťou pracovať. Toľko to k tomu vyhodnoteniu krajín systémom Level Up. Enzymy z Vietnamu. Poďme sa pozrieť na tie niektoré tézy z tých videoblokov pána Junického. Ako som už avizoval, určite neprejdeme všetko, ale aspoň na ozrejmenie alebo na také refrešovanie informácií, ktoré sa týkajú jednak budovania technológií v Šarži, aj v Marinej Górke, alebo celkové tej situácii, ktorá momentálne prebieha a ktorá nás čaká. Tak poďme na to. Podľa pána Jurického práce sa nezastavili na centre v Šarži. Samozrejme, že čučut, ako hovoria naši ruskí priatelia, málo sa pribrzdili, je potrebné na to mať viacej času, viac úsilia. Ale samozrejme, všetko riešiteľné. Len viete, že veľakrát tie dodávky od našich partnerov, na to je potrebné čakať a veľa firiem nepracuje. Čo aj pán Junický hovoril, napríklad v Spojených arabských emirátoch, výstavba úplne zastala. Takže chvála Bohu, my sa pohýbame, hýbeme sa dopredu, všetko je riešiteľné. Sám povedal, že práce sa riadia na diálku, mávajú videokonferencie, takže hýbeme sa dopredu adresným projektom. V tomto roku jednoznačne bude projekt bez ohľadu na ťažkosti a bude financovanie na tieto projekty. To je veľmi vážna informácia, že pán Junický takto verejne naozaj povie, že aj
napriek všetkým ťažkostiam, ktoré momentálne vo svete sú, aké ťažkosti sú samozrejme aj Spojených arabských emirátov, aj ťažkosti sú u našich partnerov, u našich dodávateľov. Projekty v tomto roku budú a financovanie bude. Samozrejme, my všetci už vieme, že už by sme mohli byť dávno ďalej, možno by už bola ukončená aj startupová fáza, keby nebolo tej vyššej moci a najmä tej situácie v Litve, ktorá prebrzdila spoločnosť najmenej 1,5-2 roky, ak nie naviac. No teraz je samozrejme dôležitá už nie to, čo bolo v minulosti, preto ani ja sa nerád vraciam do minulosti, lebo to už sa zmeniť nedá, ale teraz je jasný koncept orientovať sa na trh. My musíme vstúpiť na trh a pre firmu, pre spoločnosť je jasné, že veľkým investorom musíme ukázať nielen koncepciu, to absolútne nestačí v dnešných dobách, ale veľký zákazník chce vidieť, že tá technológia funguje. A kvôli tomu sa robia teraz tie výstavby tej kontajnerovej dopravy a veľkokapacitnej mestskej dopravy pod tej eminentný záujem. Máme zákazníka z Dubaja, má veľký záujem o náš projekt, no potrebujú prepravu cestujúcich veľmi rýchlo vyriešiť, lebo metro v Dubaji nestačí. No a všetky naše unibusy, unikary, unitraky budú tiež realizované, predané, ale nie ako prvé projekty. To je tá zmena koncepcie a zmena priority. Čiže nikdy sa nebudú zákazníci prispôsobovať k nám, že čo my chceme dať na trh, lebo unibusy, unibajky, unikary, unitraky sú vyrobené. Toto máme a proste buď si to vyberiete, alebo nie. Pretože je naozaj enormný záujem a cielený záujem v arabských krajinách na prepravu morských kontajnerov a na vysokokapacitnú mestskú dopravu, tak sa tie priority museli prestavať a chceme predávať tieto naše dopravné systémy, tak musíme ich vybudovať, musíme ich ocertifikovať, ten zákazník musí vidieť, že to funguje, ten zákazník si musí do toho sadnúť, previesť sa a potom podpíše kontrakt. Prirodzene, že máme rozpracovaných veľkých investorov, prídu aj v tomto roku. Je to nepochybné, pretože vidia, že aktívne pracujeme v Šarži. Dokonca aj v tomto zložitom čase, keď mnohé podniky stoja a mnohé nepracujú, a my napriek tomu tam naďalej pracujeme. To je, by som povedal, také veľké plus teraz pre spoločnosť Skyway, že neprerušila, že dokázala sa dohodnúť jednak s partnermi, jednak s vládou, jednak s ministerstvami Spojených arabských emirátov, ale hlavne s partnermi a hlavne s tou firmou, ktorá stavia tieto technológie, že na prácach sa bude pokračovať. Skúšobné zariadenie simuluje celé vozidlo, ale nesimuluje traťovú štruktúru. Tak ako som už hovoril, že tie simulácie sú urobené. Cez simuláciu všetko funguje, v počítači všetko funguje. V počítači už Unilio dal bude rýchlosťou 500 km za hodinu. Ale v praxi ešte nie. V praxi najväčšia rýchlosť, ktorá bola dosiahnutá v Marinej Górke, to bolo 100 km za hodinu, lebo nie je tam dlhšia trať. Takže samozrejme hovorí tu Pajunické o prijatí opatrenia na úsporu zdrojov, že v kancelárii dosiahli polovičné náklady a tak ďalej, že sa stále pracuje, že nie všetci zamestnanci prežijú toto protikrízové opatrenie, ale sa napreduje v rámci harmonogramu, či aj vidia orgány Spojených arabských emirátov, napriek tým problémom, ktoré existujú vo svete,
aj u nás pokračujeme v aktívnej práci. Tie skúšobné trate, ktoré som už niekoľkokrát spomínal, sa stávajú v šarži, sú dlhé 2,5 km, takže môžeme akékoľvek kolejové vozidlo, ktoré vyrábame, závesné, návesné, zrýchliť na rýchlosť 150 km za hodinu. Bez akýchkoľvek núdzových stavov. Aj preto je to dôležité. Sice to bude samozrejme tá 2,5 kilometrová trať postavená pre morské kontajnery alebo pre veľkokapacitné unibusy pre mestskú dopravu, aj iné druhy technológií sa tam budú môcť vyskúšať a dosahovať na tú dĺžku, tú rýchlosť 150 km za hodinu. Na dosiahnutie tej 500 km rýchlosti tam je potreba minimálne 20 km trať a sme blízko začiatku výstavby aj tejto trate v Abu Dhabi. Vieme, že pozemok je pridelený. A teraz také najväčšie úsilie je nasmerované tam, aby sme vstúpili na trh s najnovšími výsledkami a najnovšou technológiou a s najnovším produktom. Paralelne sa vyvíja trhový produkt, ktorý sa podstatne líši od toho, aký je produkt. Ja som už hovoril tiež o tom, že už šiesta séria tunelovej dopravy sa vyvíja. To už bude naozaj doprava robotov. Samozrejme, tie harmonogramy, ktoré sa týkajú vykonávaných prác, sa upresňujú. Teraz sa buduje, stavia podľa tých upresnených harmonogramov, ktoré sa vytvorili pri práci v Spojených arabských emirátoch. Pritom je dobré, že sme prešli všetkými tými fázami, pretože ľahko budeme realizovať potom adresné projekty. A je to veľká devíza pred našimi konkurentami, lebo spoločnosť získala skúsenosti. Na základe toho, že budujeme priamo v Spojených arabských emirátoch, keď sa vyhlási tender napríklad na mestskú dopravu alebo na medzimestskú dopravu alebo na iný typ dopravy, tak naši konkurenti nemajú šancu vyhrať ten tender. Lebo preto ktorýkoľvek konkurent, ktorý tam príde a nemá priame skúsenosti s budovaním dopravných systémov Spojených arabských emirátov, tak nemá šancu. Tender vyhráme my, pretože všetci vidia, že sme získali skúsenosti práve tam u nich. A to je to, že všetko nestačí, že to funguje v Marinej Gorke. Lebo tam sú iné podmienky, tam nie je more. Tam nie je tak vzduch presiahnutý solou. Tam nie sú pušné búrky. Oni sa chcú presvedčiť na vlastných podmienkach, či funguje tá naša doprava. V tých podmienkach, ktoré sú tam. A samozrejme, nie len to, čo som spomínal, tá sola, pušné búrky a proste ohromné teplo v noci zima, ale je tá iná mentalita ľudí. Tam sú veľmi dôležité vzájomné vzťahy, lebo tie východné krajiny, oni sú veľmi chulostivé. My už jednak tie skúsenosti, jednak tie vzťahy máme. Pán Jurecký sa vyjadril aj k tomu, že nemôže presne povedať, kedy skončíme 15. etapu, ale to, že to nebude príliš druhá etapa, je jednoznačné. Čo sa skrýva za týmito jeho slovami, že osobne si ja myslím, že pokiaľ v októbri predstavíme všetky tieto typy doprav, ktoré sa tam dobudujú, tak to bude mať veľmi veľký vplyv na nárast investícií. Tieto procesy, ktoré sa nedajú predpovedať, sa objavujú stále. Hlavne je, aby neboli fatálne, aby sme ich dokázali riešiť. Niečo sa môže vyskytnúť, čo procesy ovplyvní, niekde sa môže posunúť termín, ale predsa len to nebude fatálne pre nás, pretože my napriek tomu postavíme skúšobné úseky, certifikujeme ich a paralelne budeme robiť adresné projekty. Nie potom, ale paralelne. To znamená, že
Tá 15. etapa ešte môže bežať, nebude ukončená a už sa budú stavať adresné projekty. Dôležité je, že proces certifikácie pokračuje. A potom sa to všetko poskladá ako puzzle. Máme projekt, máme všetky schválenia, povolenia, financovanie, máme za sebou demonstráciu, certifikáciu a potom Arabi povedia, no už teraz nemáme žiadne otázky, budú financie, podpísaný projekt. Už jedú peniaze na výstavu. Prirodzene paralelne skončíme 15 etáp. Ešte raz dôrazňuje, vždy sú to paralelné procesy. Samozrejme, že prioritu majú všetky smery, ale medzi prioritami sú naše vlastné priority. A pred nás, pred dnešok, je najväčšou prioritou nákladná doprava. Preprava tých námorných kontajnerov, pretože existuje konkrétny zákaz, konkrétne financovanie na tento projekt. A viete, že to nie je projekt za 100 tisíc. Hoci máme v tej našej práci zastúpené všetky smery a nie je to veru jeden zákazník a nie jedna krajina, ide predovšetkým o mestskú dopravu a samozrejme s veľkým objemom dopravy, ide o ťažšie vozidla a vyššiu rýchlosť. Čiže tak ako v tej nákladnej preprave morských kontajnerov sú konkrétni zákazníci, ktorí čakajú, ako dopadne tá výstavba, ktorí čakajú na uvedenie toho systému do pohybu, na certifikačný proces. Už by som povedal, tá, že certifikácia prebieha, lebo každá konštrukcia a tak ďalej, ako sa stavia, už v tomto čase tá certifikácia ide. A potom sú konkrétni zákazníci, ktorí žiadajú a je vo výhľade na podpis kontraktu aj vysokokapacitnú mestskú dopravu. Takže preto sa teraz spoločnosť preorientovala z tých ľahších dopravných systémov. Vieme, že v Marinej Górke aj počas ekofestivalu. Mimochodom, pozrite si nové video ekofestival 2019, aby sme si pripomenuli to nadšenie, ktoré sme mali v lani, nakoľko tak tento rok ekofestival nebude. Takže máte možnosť správať si to video z vlaňajšieho ekofestivalu pozrieť. No tieto práce, ako som hovoril, práce na kontajnerovej doprave a vysokokapacitnej mestskej doprave začali, samozrejme zákazník to vidí, oni si nemyslíte, oni si zistujú, aj keď tam možno osobne ten veľký zákazník teraz nepríde, alebo tí zákazníci, tí veľkí investori neprídu, ale oni majú všetky informácie. Preto sme už blízko podpisu zmluv na adresné projekty pre niekoľko mestských projektov. Tieto práce stále prebiehajú, dokonca sa nezastavili ani teraz, keď je pandémia koronavírusu. A samozrejme, keď sa začne už aj výstavba vysokorýchlostného úseku, toho dopravného na Unilliot, potom nám uveria a rozbehnú sa adresné projekty v týchto oblastí. Čiže ja stále to hovorím od začiatku, že je potrebné byť lojálny k tomuto projektu, lebo za niekoľko rokov, či proste konkurenti budú chcieť alebo nebudú chcieť, tieto systémy sa budú rozširovať. Veľmi rýchlo sa to bude rozširovať. Predstavte si, že aký vplyv bude mať na celý arabský svet, keď tieto systémy budú fungovať Spojených arabských emirátov. Ja som uverený v tom, že ani na 10 rokov by sme nemuseli vychádzať do iných krajín. Toľko zákazník tam. Samozrejme, že už keď to puzzle je zložené, že už keď existuje projekčná časť, generálny projekt pre vysokorýchlostnú trať, existuje testovací úsek, ktorý už ukazuje, že aha, všetko to funguje, je to funkčné, prebieha certifikácia, je zabezpečená výroba
továrni. Pre výrobu potrebného vybavenia, vagónov a tak ďalej, vrátane kolejových vozidiel pre túto trať. Je tu financovanie tohto projektu. Potom znova nastúpi otázka, alebo už nebudú žiadne otázky a povedia nám, no budú. Bude stavebná spoločnosť, ktorá vie stavať, lebo už má skúsenosť. Potom sa to všetko začne diať, čo čakáme už niekoľko. Ako som už hovoril, už v lani sa začal spracovávať variant, na čo v prípade, ak sa odloží export. Ovplyvní to našu prácu. No ale práve, aby to neovplyvnilo prácu v centre v Šarži, tak sa spoločnosť pripravila a udalosti potvrdzujú, že proste bolo potrebné sa pripraviť aj na plán B. Pretože ja tiež často rozprávam o pláne B pre nás, keď sme si my pripravili plán B, lebo naozaj nevieme, čo príde a ja som o tom presvedčený, to je môj osobný názor, že nás čaká veľmi horúca jeseň. Potom samozrejme aj spoločnosť musí urobiť všetko približne rovnakom čase. To, čo sme chceli ukázať na výstave, samozrejme nevieme ešte, aká bude situácia v októbri ohľadne COVID-19, ale ten plán je, že v tom čase, ako sa plánovalo Expo 2020, urobíme si vlastnú výstavu v našom inovačnom centre. Šarž na našej zemi a vytvoríme vlastný pavilón, kde ukážeme všetko, čo sme chceli ukázať na výstave Expo. Tam bude stáť vysokorýchlostný unibus, bude nákladný unikon na prepravu námorných kontajnerov, bude tam dokonca vystavený model fungujúceho komplexu, kde bude zároveň mestská trať, vysokorýchlostná trať a vysokorýchlostná trať pred vákuovej trubici. V tomto roku, o dĺžke asi 12 metrov, nie je to 12 kilometrov, ale taká návnada, že rozvoj spoločnosti existuje. To, čo som hovoril stále, hovorím a opakujem, prečítajte si bielu knihu spoločnosti, white paper. A potom budete utvrdení v tom, že naozaj tá spoločnosť má víziu na niekoľko desiatok rokov dopredu. Chcete pýtať sa za každým len na dividendy, je to veľmi ľahké. A stále hovorím, to legitímna otázka. Ale bez toho, aby sa toto všetko neurobilo, aby sa zákazníkovi nepredviedli technológie, bez toho zákazník nedá peniaze na projekt. Preto potrebujeme teraz, aby tie investície naozaj prichádzali, lebo ešte pred pol rokom nikto nerozprával o tom, že prioritou bude budovanie kontajnerovej dopravy a veľkokapacitného mestského unibusu. Nikto o tom ešte nehovoril. Prišli zákazníci, videli, čo už sa vybudovalo v Šarži a povedali, keď dokážete vybudovať dopravný systém, ktorý unesie 40-stopový kontajner a dokážete vybudovať vysokokapacitnú mestskú dopravu, tak máte zelenú. A teraz Pevnický sa rýchlo musel preorientovať, celú firmu preorientovať, všetkých tých, ktorí sa zaoberajú projekciou, konštruktérov, ITčkárov, všetkých tých technikov. Vrhli sa na zostrojenie týchto dvoch veľmi potrebných dopravných systémov. Čiže ukážeme funkčné skúšobné trate, aby ľudia videli nielen na modeloch, nielen na obrázkoch alebo na videách, ale naživo, že to tu je a to tu funguje. Všetci dúfame, že pandémia ustúpi a k nám budú môcť prísť tí,
ktorými sme sa chceli stretnúť na výstave Expo 2020, aby sme podpísali zmluvy na adresné projekty. A tiež pevne verím, že budeme mať možnosť už v októbri nejakým spôsobom odletieť do Spojených arabských emirátov. Plány nemeníme a snažíme sa o to, aby sme v priebehu časového obdobia, ako sme plánovali na Expo 2020, podpísali zmluvy za najmenej 10 miliárd dolárov. Také sú plány. Musíme k tomu ísť, musíme k tomu prísť a prídeme. Predstavte si ten ohlas vo svete, že šejkovia Spojených arabských emirátov podpísali kontrakt na desiatky miliard dolárov nejakou firmou z Bielorusku. To bude voda na náš plyn. Vydržme, pričkajme, podporujme, buďme lojálni, čaká nás krásna budúcnosť. Opakujem, tieto veci sa nedajú preskočiť. Sám Pajunecký hovorí, že pracuje na projekte vyše 40 rokov, nielen posledné roky. Ale za tých 40 rokov sa nevybudovalo, lebo sa nepripravuje žiadny analóg, žiadne analógové dopravy, žiadne alternatívy. Lebo on vie, čo vymyslel, čo vynašiel, čo skonštruoval, lebo vie, že je to ideálna doprava 21. storočí. V podstate nie je potrebné vylepšovať. Stačí trochu. Až na samý chvíli. On sám hovorí, že v tomto segmente sme najlepší. Preto je dôležité vedieť, že investícia je pravdepodobne tá hlavná vec, preto aj je človek investovaný. Svojím pozitívnym prístupom, správnym prístupom, vrátane postoja k časovým oneskoreniam. Práve toto zabere veľakrát množstvo času a problémov vysvetľovaní. No veď podľa toho biznis plánu ste mali dávno platiť dividendy. Nie je potrebné, nie je možné dopustiť sa nejak strhnúť s tými negatívnymi ľuďmi, lebo teraz je veľa negatívnych ľudí okolo nás. Ľudia prestávajú veriť systémom, ktoré fungujú desiatky rokov. Vidia, čo sa deje vo svete, koľko je klamstva, koľko je podvodov, koľko je protirečení. Nie je potrebné sa dať ovplyvniť. My máme to, za čo sa nám oplatí bojovať. My máme to, za čo sa nám oplatí ísť. Máme človeka, ktorý nás dovedie do cieľa. V šarži, ako som už hovoril, práce bežia, hoci karanténa výrazne ovplyvnila prácu dodávateľov. Hovoril som, že nezávisí to len od spoločnosti Skyway, ako tie práce postupujú. A už sa ukončujú práce aj na drevenom ekodome. Stavba je plno prúde a nezastavila sa tak ako väčšina stavebných projektov. Konkrétne v Emirátoch sa takmer všetky stavby zastavili. Spoločnosť je pred objednávkou, je už pred objednávka na vysokorýchlostný dopravný systém, ktorého rýchlosť je 500 km za hodinu. Pajunecký hovorí, že môže vymenovať desiatky krajín, desiatky ponú, kde je tento projekt potrebný, ale my sme zatiaľ neukázali testovacie trate. Áno, sú to, aj tam, aj tam, aj tam. Ale každý chce vidieť, že to funguje. Každý chce vidieť certifikát.
nemôžeme certifikovať dovtedy, kým nedosiahneme tých 500 km, tú rýchlosť 500 km za hodinu. Skúšobné zariadenia, ako som už hovoril, nenahrádzajú reálne testy. A skúšobnom zariadení môžete vyskúšať lietadlo. Ako môžete vyskúšať letový výkon? Treba lietať. A keď ide o nadzvukové lietadlo, treba lietať na zvukovou rýchlosti. A zvukovým na to lietadlo nepôjde. Pri rýchlosti 100 km za hodinu, ako teraz testujeme vysokorýchlostný modul Unibusu, sa nedá povedať, že pôjde aj rýchlosťou 500 km za hodinu. 100-kilometrová rýchlosť otestovala. Certifikovali sa niektoré komponenty technické, mechanické a tak ďalej. Ale ten záverečný štempel, že tento dopravný systém dosiahol 500 km rýchlosť, na to je potrebná trať. Zároveň sa však priority menia, pretože to, čo by sa zdalo, že všetci potrebujú a všetci chcú, som hovoril, keď unibusy, univín, nízkokapacitné dopravné systémy, sa kvôli istým okolnostiam je to odsunuté. Zameriavame sa iné projekty, ktoré sa stávajú prioritami, a preto mnohé projekty sa stali prioritami práve Spojených arabských emirátov v tomto regióne a nie v Európe. Viete, že v 90. rokoch to predsedne každý bol presvedčený o tom, že prvý projekt a koncom tých 90. rokov, začiatkom tých rokov 2000, prvý bol presvedčený o tom, že v Európe bude niekedy prvý projekt postavený. No a samozrejme, konkurencia nespí, využívajú všetky možné možnosti, aby nás nepustili na trh. Viete, hovorili sme veľakrát, že Siemens, aké má postavenie v Európe. Hovorili sme o tom, že vlastne celú Európu hospodarujú tri firmy, respektíve dve. Oni proste nejakým spôsobom nepustia medzi seba ďalšieho hráča. Ale Spojených arabských emirátov taká konkurencia nie je. Preto metódy, ktoré používajú, prechádzajú napríklad v Európe, ale neprejdú v arabských krajinách. Tá osobná skúsenosť, že byť v tej krajine, mať osobné kontakty a tam robiť s technológiou na mieste, tých podmienkach, ktoré tam sú, to je ohromná devíza. A keďže sa tu, ako Emirátov, nerozvinula vysokorýchlostná doprava, je len málo železníc, kde sú lobbysti za tradičný spôsob dopravy. A preto vnímajú Skyway ako veľmi významného partnera a technológiu ako veľmi významný smer dopravy, ktorý ukazuje naše prednosti. No samozrejme, preto budujeme testovacie dráhy, sú to predovšetkým mestské a nákladné, a tieto projekty budú tam ako prvé. Ale my pracujeme, máme niekoľko ponúk na vysokorýchlostnú dopravu v regióne tiež. A to sa tiež nedá nafúknuť. Už čoskoro začneme stavať skúšobnú trať pre rýchlosť 500 km za hodinu. Musí mať dĺžku asi 25 km, skôr to bude 30 km. Pretože najmenej 10 km je potrebné na zrýchlenie, 10 km na brzdenie, najmenej 5 km na jazdu, kalkulovanou rýchlosťou, čiže to 500 km za hodinu. Naviac momentálne sa projektujú vozidlá pre rýchlosť až 600 km za hodinu. Preto na tomto testovacom úseku môžeme v budúcnosti vyvinúť rýchlosť 600 km, aby sme mohli predísť. Stále zákazník kúpi, keď to vidí. Čiže
Toľko to k tej prvej časti výňatkov z tých videí, ktoré Pajunický robil počas svojej karantény. Myslím, že mám to ešte na dve takéto prezentácie. Ja vám to postupne s nejakými takými komentármi budem hovoriť, že prejdeme si všetko, lebo sú tu veľmi dobré veci ohľadne patentov a všetkých týchto vecí. Ja som sem tam na tých mojich webinároch hovoril z tých videoblokov, ale teraz, keď tu ich mám takto v celosti, tak takýmto štýlom stále vo štvrtok niečo z tohto prejdeme. Po prípade, pán Solová, prečo už nie sú záznamy z webinárov? A dnes som písal technikom, mali by tam doložiť aspoň videa z webinárov za jún a za júl. Takže písal som s nimi, pristúpili, že ich tam dajú. Neviem, prečo mi tam neuverejňovali, že mám tam nejaký 15. maja posledný webinár, myslím, ktorý sa robí spoločne s Norbim Oláhom, ale prislúbili mi, že ich tam dajú, takže asi bolo všetko. Dobre, máme k tejto téme, respektíve k tomu levelu ako nejaké otázky, dneska je technický webinár, po prípade, ako je to s nákupmi tokenov. Nemáme zatiaľ informácie, zatiaľ funguje to, čo nám bolo avizované, uvoľňovanie, odmrzovanie tých 5,48 tokenov každý deň. K nákupu, samozrejme, my sme už poslali požiadavku aj pani Nadežde, aby sme sa stretli cez videokonferenciu, porozprávali sa s tými ľuďmi, ktorí zodpovedajú za tú časť projektu, aby nám zodpovedali naše otázky. Samozrejme, ako náhle budeme mať nejaké informácie, tak to vás budem informovať. Sú nejaké otázky ešte? Pokiaľ nie, teším sa na vás utorok. Utorok bude klasický informačný webinár o technológii. Nezabudnite mi potom ukázať, koľko registrácií ste urobili do útorka. Ak to urobili najviac registrácií, tak pripravíme nejaké prekvapenie pre toho človeka. Takže, ďakujem vám, že ste tu boli dnes so mnou. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Prajem vám peknú, krásnu noc, pekné sníčky. Dávajte pozor na seba, hlavne na svoje zdravie. A nepreháňajte to s tými rúškami. Nie je to zdravé. Prejem vám všetko dobré. Majte sa. Dovidenia.